2009. Odkladanie krstu albumu, zmena pseudonymu slávny producent, ale aj účinkovanie v programe o celebritách. Aj o tom debatovali fanúšikovia slovenskej alternatívnej hudobnej scény v roku 2009. Začiatkom roka 2009 sa z niekdajšieho projektu Abuse stal The Autumnist. Premenu oficiálne potvrdil vydaním dobre prijatého debutového albumu. Bolo veľa kapiel Abuse na webe. Aj to prinieslo ten očakávaný benefit, ktorý si čakal? Prinieslo to, že veľa ľudí ešte nevie vôbec, že sme sa premenovali, tak dúfam, že po tomto ďalšom rozhovore už zase nejakých ďalších 5 ľudí sa to dozvie. Ale skôr ešte tí ľudia úplne všetci, čo som myslel, aj naši ako keby fanúšikovia, to pár ľudí to nezachytilo doteraz. A stal sa aj nejaký konkrétny problém, že ťa nenašli? Nič také, akurát na pohode som stretol kamaráta, práve som odchádzal zo stageu po koncerte a pýtal som, že prečo nehráme tento rok, takže sme hrali. No ja si vyrobím takú hromadu zvukov, z ktorej potom odoberám. No, ako to bol ten prvotný prístup a teraz už sa snažím trošku aj komponovať, že hrám si na klavíriku a na nejakých nástrojoch, že snažím sa už robiť viac pesničky trošku, aspoň teda v rámci mojich možností. Baví ma to asi, ináč by som to nerobil, lebo živiť sa tým nedá, koncerty sa sporadicky, ale je to stále ešte hobby pre mňa, stále mám ešte nejaké také z toho dobré pocity, keď robím tú hudbu. Ak chcete, aby sa o vás hovorilo, nestačí vydať len jeden album, ale rovno dva. Kapela Lava Guns vydala v roku 2009 album Divine Darkness. O pár mesiacov ho nasledoval I Like This Temper v spolupráci so slávnym Eddie Stevensom. Ako ste sa nakontaktovali? Ako došlo k samotnej spolupráci? Vieš čo, napísal som mu cez internet a naďalej sme komunikovali cez internet, telefónom. Prečo práve jemu? Hovorím, išlo o intuitívny výber, proste naozaj sme si nevedeli predstaviť napríklad zo Slovenska nikoho v tej pozícii a preto sme siahli práve po ňom, pretože je nám blízka hudba aj Moloko, Rosin Murphy, dajme tomu, alebo Zero Seven a bol to taký typ, že on by vedel spraviť niečo uletené, niečo, čo by posunulo tie skladby niekde úplne inde, takže o toto išlo a tá voľba sa ukázala podľa mňa ako úplne, že najlepšie, čo sme mohli spraviť. Najdôležitejšie bolo asi to, že sme sa naozaj fakt, že veľa na tom naučili, aj v rámci toho robenia a produkovania. A druhá vec, tie reakcie boli aj záporné, aj kladné a v podstate pre nás možno až nie tak zásadné. My sme si chceli proste spraviť úplne iný album, ten sa nám podaril a vieme, že máme vytýčené teraz ďalšie smerovanie, čo je pre nás veľmi dôležité. Každým dňom a každým koncertom pribúdajú ľudia, ktorí ešte na našom koncerte neboli. Napríklad albumy sa stiahujú, proste štatistiky sú stále lepšie a lepšie, takže vidno to na týchto veciach a samozrejme my sme v kontakte s ľuďmi, ktorí sa zaujímajú o našu hudbu, či už cez internet alebo v osobných rozhovoroch a tak ďalej, že ja myslím, že to je celkom fajn. Hovorilo sa aj o kapele Diego, vydali album Peripheries, ale dlho nás napínali, odkladali krst a vydanie tohto albumu. Čo sa dialo s týmto vydaním? No, trvalo nám to chvíľočku, to je pravda. A to hlavne preto, že mali sme nejaké časové problémy a tak. Narodilo sa nám dieťa do kapely, čo sme patrične museli oslaviť a to nám tiež chvíľku trvalo. No a potom, keď sme sa zase ukludnili, tak sme nabeli do štúdia a urobili sme to. Aj vám to niekto vyčítal, že napínate príliš a fanúšikovia čakali dlho na ďalší album? Nikto nám to nevyčítal, ale tak cítili sme to tak nejak v sebe, že asi už by na čím aj vydať. Tie pesničky sú asi iné, ako boli tie predtým. My sme vedeli, že urobíme iný album, aj sme ho chceli spraviť inak. Niekto hovorí, že je to smutnejšie, môže byť, ale tak hlavne, že nás to baví. Dá sa kúpiť, takže bol by fajn, keby si ľudia kúpili to CDčko, keď už sme ho dokončili. Stiahol si ho veľa ľudí, čo sme si akože urobili taký experimentík, že dáme na voľné stiahovanie chvíľku, no a vyšiel ten experiment tak, že teraz máme veľa CD-šok, tak... Rok 2009 mal úspešný aj Hafner, hovorilo sa o ňom, písalo dokonca aj v bulvárnych médiách. Ako ty hodnotíš najskôr z hudobnej stránky tvoj rok 2009? Čo všetko sa podarilo? Tak okrem toho, že sme vydali album a že sa hrávali naše pesničky v rádiách, čo som veľmi rád, ma najviac asi potešilo, že
sme začali veľa koncertovať a v podstate každý víkend hráme v nejakom inom meste. Najviac ma asi teší ten feedback od ľudí. Podľa mňa by sa hudba nemala zaraďovať do žiadnych blbostí a hudba je hudba, tým to hasne. Ako si spokojný so svojím mediálnym výstupom v roku 2009? Kamarátiš sa s Erikou Judíniovou? Nekamošujem sa s ňou. Akože ja si v podstate žiadne PR nerobím a všetko to, čo bolo v médiách, tak bola iniciatíva tých médií. A jediné PR, čo si robím, tak sú fakt naše pesničky. Raz na Balkáne na mne šla karta.